Kedysi Achillova päta celého kryptosystému, ale od budúceho roka už možno aj stabilná časť celého finančného trhu. Aj vy si možno pamätáte rok 2022 a obrovský šok, kedy vtedy druhá najväčšia burza s názvom FTX jednoducho skolabovala. Vyšetrovaním sa prišlo na to, že majiteľ tejto kryptoburzy a CEO Sam Bankman-Fried proste tú burzu tuneloval, používal vklady užívateľov na rôzne iné ďalšie aktivity. Ako náhle na Twitteri prišli prvé podozrenia, že prostriedky majiteľov burz nemusia byť úplne chránené, tak sa začal run na túto burzu. Ľudia sa okamžite prihlasovali na FTX, začali vyberať vklady, no a to bol začiatok celého pádu. Pamätníci, ktorí sú v krypte dlhšie, si ešte určite budú pamätať burzu Mt. Gox, ktorá takisto skrachovala, a v tých rokoch, kedy Mt. Gox skrachoval, mal celkové objemy obchodovaného bitcoinu cez 80%. Takže kryptoburzy boli kedysi Achillovou pätou, ale aj to sa postupne mení a rok 2025 bude pre ne absolútne zásadný, pretože pre nás, Slovákov, Čechov a celkovo Európanov prichádza nová regulácia MiCA a v tomto videu si posvietím na kryptoburzy a to, v akej sú kondícii a čo by MiCA pre nich mohla znamenať. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský, ak sa vám videa páčia, dajte odber, dajte like, no a keďže máme záver roka, tak si posvietime na kryptoburzy, pretože ak sa jedná o dôležité milníky, tak kryptoburzy sú veľmi dôležitým stavebným kameňom celého ekosystému. Ja by som sa ešte vrátil k 10. januáru 2024, pretože to bol práve moment, kedy v Amerike schválili ETF-ka na Bitcoin. Takže kryptoburzy už momentálne nie sú tým jediným spôsobom, ako veľké firmy alebo fondy môžu investovať do kryptomien. Kryptoburzy sú stále hlavne pre nás, bežných smrteľníkov, ako som ja alebo vy. Tento rok bol kľúčový v tom, že ETF-ka, ktoré boli schválené nielen v Amerike, ale práve napríklad aj v Hongkongu, Brazílii či Austrálii. To trochu určite znížilo tlak na kryptoburzy a je to taká nová brána pre veľkých investorov, banky a fondy, ktoré môžu bezpečne a s poistením nakupovať priamo bitcoiny, napríklad cez tie americké ETF-ka. No ako som načrtol už v úvode, rok 2022 bol veľkým zlomom v kryptoburzách, pretože sa oveľa viac začalo tlačiť na bezpečnosť. A preto sa poďme pozrieť na niektoré základné štatistiky, ako si burzy stáli za rok 2024. Jedna z takých najviac dôležitých štatistík bude, že koľko kapitálu sa privalilo na jednotlivé burzy. No a keď sa pozrieme na túto štatistiku cez webový portál Defilama, tak vidíme, že Binance je absolútny líder, pretože ja som si tu vyfiltroval od 1.1.2024 po deň, kedy natáčam toto video, a to je 16.12. Vidíme tu prílev 22,9 bilióna amerických dolárov. No samozrejme to Bčko Billions je v angličtine, čiže pre nás je to miliard, takže burza Binance mala príliv 22,9 miliardy amerických dolárov, čo vidíme, že je úplne suverénne najviac. No ja tu mám aj bočnú štatistiku, že ak by sme sčítali prílev na 10 iných najväčších burzách, tak sa dostaneme na sumu 15,9 miliardy dolárov. To znamená, že len na burzu Binance došlo o zhruba 40% viac prostriedkov ako na zvyšných 10 burz dohromady. Takže povedal by som, že najväčším víťazom, čo sa týka roku 2024 z hľadiska kryptobúrs, je určite burza Binance, pretože na ňu doteklo suverene najviac peňazí. Zaujímavé je, že aj keď vlastne kapitalizácia rastie, rok 2024 je známy tým, že proste rastieme, sme na maximách, tak napríklad z Bitfinexu 2,4 miliardy dolárov odišlo, z Crypto.com odišlo 300 miliónov, z Bitstampu takisto 3,04 miliardy, z Maxi nejakých 555 miliónov a tie ostatné čísla sú už viac menej zanedbateľné. Takže ak sa pozrieme na jednu z kľúčových štatistík, a to je tá, že kde v roku 2024 z hľadiska kryptoburz teklo najviac peňazí, tak je to jednoznačne na burzu Binance. Tým Binance potvrdzuje svoju dominanciu a takisto potvrdzuje to, že má status, povedal by som to v úvodzovkách, takej najbezpečnejšej burzy. To však bol celkový kapitál a poďme sa teraz pozrieť možno aj na druhú metriku, ktorá je extrémne zaujímavá, že kde sú teda najväčšie traderské objemy. Teraz využijem CoinMarketCap a keď si tam dáme zase porovnanie burz, tak vidíme, že za posledných 24 hodín, ale aj celkovo sa to nemení, ja to pozerám naozaj takmer každý jeden deň, má najväčšie objemy burza Binance. Tá prvá päťka sa viac menej nemení, vedúca je burza Binance a potom sa pravidelne
úplne na prvých miestach striedajú Bybit, OKEX a BitGet. Toto sú objemy, ktoré naozaj sa opakujú, ale vidíme, že Binance je aj tu v niekoľkonásobnom predstihu. Potom tu máme napríklad za dnes xt.com, čo keď si to pozriete o niekoľko dní, tak v tom rebríčku určite nebude. To isté Deepcoin. Zaujímavé je, že napríklad taký KuCoin má veľmi malé objemy, celkom dobre objemovo sa drží aj Maxi. Ostatné objemy sú už za mňa oveľa menšie. Čiže čo sa týka tradingu, čo sa týka likvidity, pretože vy na trading potrebujete objemy a likviditu, tak najlepšie je zase suverene Binance a potom je to určite Bybit, OKEX a BitGet. Posledným dôležitým parametrom, keď sa nepozeráme len na to, že koľko peňazí tam pritečie, aj koľko užívateľov majú dané burzy alebo koľko užívateľov sa tam nejakým spôsobom pravidelne prihlasuje, že tie účty nie sú naozaj mŕtve, takže poďme sa pozrieť na najpoužívanejšie burzy, čo sa týka počtu užívateľov. To máme vlastne v tomto stĺpci weekly visits, sú to teda týždenné návštevy, kde zase suverénne vyhráva Binance, potom je to napríklad práve Bybit, OKEX a znova BitGet. Čiže toto sú také najväčšie burzy, keď sa pozrieme aj na priemernú likviditu, najväčšia je na Binance, znova je to po tomto poradie Bybit, zhruba OKEX a BitGet. Ostatné burzy typu Kraken, Maxi sem tam vystrelia v niečom, ale dlhodobo naozaj je to táto štvorka, ktorá by som povedal, že vládne s tým, že Binance má vlastne vo všetkých štatistikách ešte niekoľkonásobný náskok. Takže ak si dáme také zhrnutie za rok 2024, že kto je taký najväčší líder, čo sa týka kryptoburz, a pozreli sme sa na tie asi najdôležitejšie štatistiky, ako je prílev kapitálu, koľko ľudí sa na dané burzy vracia a takisto aký je tam obchodujúci objem, že to není len nejaký kapitál, ktorý by tam stál, tak vo všetkých štatistikách je jednoznačne najväčšia burza Binance, potom pokračuje napríklad Bybit a BitGet. Na rok 2025 bude pre tieto burzy určite veľkou výzvou, hlavne čo sa týka Európskej únie, pretože do Európskej únie prichádza regulácia MiCA, ktorá bude platiť už od 1.1.2025. No a my ako sme to videli aj v minulosti, ako náhle prichádzajú nejaké regulácie, nejaké zákony, tak samozrejme prvá burza, ktorá to v drvej väčšine veci aplikuje práve Binance, pretože je najväčšia, má najväčšie objemy a tým pádom je aj prvá, ktorá je regulovaná. Rovnako to bolo napríklad v minulosti s KYC, to znamená s verifikovaním identity. Takže ak sa bavíme o nás Európanoch, tak rok 2025 bude z hľadiska kryptoburz určite výzvou, ale to si povieme možno niekedy v inom videu.